Servlety môžeme samozrejme používať na spracovanie a zobrazovanie dynamických dát, rôznych výpočtov a podobne. Ukážeme si to teraz na príklade. Urobíme si takú jednoduchú aplikáciu, ktorá nám na základe zadaného polomeru kružnice vypočíta jej obvod a vypočíta aj obsah kruhu, ktorý opisuje. Takže ja si teraz založím nový projekt. Bude sa volať Dynamic, bude v Java, Maven, 20 a SKUska, dobre, Dynamic, takže Create. Dobre, vytvoril sa mi, túto triedu main nebudeme potrebovať, takže ho vymažem. A teraz my používame ten standalone server, tam bude verzia 11, inak by toto nevedel spustiť. A teraz ešte verziu si dáme 0.1.0. Podľa správnosti by mala byť takáto verzia, podľa semantického verzovania. Možno urobím o tomto nejaké video, ale zatiaľ takto, 0.1.0 snapshot. Potrebujeme si ešte dodať dependenciu, to znamená Jakarta Servlet API a verziu si dáme 6. Dobre, čiže teraz sme pripravení urobiť si triedu. Triedu si nazvem Dynamic Data Servlet. V predchádzajúcom videu som ukazoval registráciu toho servletu vo web deskriptore, to znamená v tom súbore WebXML. My máme ale aj iné možnosti, môžeme to robiť viacerými spôsobmi. Teraz si ukážeme ten druhý, taký spôsob, pri ktorom nepotrebujeme ten WebXML. To znamená, ja len túto napíšem nad touto triedou, že táto trieda je Web Servlet. Ešte ju nemám, musím tuto refreshnúť. Tak, už je medzi dependenciami a tuto sa ešte refreshuje, aby naloadoval mavenovské zmeny. Ono by to fungovalo v príkazovom riadku, ale prostredie to potrebuje ešte vedieť, takže s týmto už by mi teraz malo ponúknuť http servlet a toto je web servlet. Takto. A tu mu nastavím URL pattern. URL patterns je to pole, čiže v zátvorkách, a tuto dám adresu, pod ktorou ho nájdeme. Dám mu názov Dynamic. V minulom videu som spomínal, že všetko, čo je servlet, musí implementovať 3 metódy. Dáme si ich podľa abecedy. A to je metóda init, tá sa volá raz pri inicializácii. Tá je tu naimplementovaná, čiže pokiaľ nechcem prepisovať, že by som tam niečo chcel vypísať alebo zalogovať, tak nemusím. Potom je tam metóda service. A potom je tam metóda destroy. V generickom servlete. Tá je tu. Hej. Tá je takto. Čiže keby sme tam chceli zalogovať, môžeme ju prepísať. Ale nebudeme to robiť, my si rovno napíšeme do post. Zatiaľ prázdna. A teraz ten servlet nám bude volať teraz nejaký form. To znamená, HTML súbor si vyrobíme, my si tu urobíme adresár. V tomto resource si dáme HTML file, ktorý bude mať názov, dajme tomu, nazvem si ho data HTML. Možno to nie je najlepší názov, ale takto. Tuto je výpočet obvodu kružnice, obsahu kruhu. Takto. A teraz v body bude mať, dáme tomu nejaký nadpis, výpočet obvodu kružnice, obsahu kruhu, bude to na form. HTTP metódu, ktorou si to zavoláme, bude post, aby sme nemuseli tam vyhrabávať to z parametrov. Toto si vyberieme rovno z requestu. Action, ktorá sa zavolá, keďže toto nebude súčasťou, toto nebude deploynuté na serveri, to bude vonkajšia stránka, tak tu napíšem. Nemôžem použiť relatívnu cestu, takže použijem absolútnu cestu. A lomeno, a tuto máme dynamic. Čiže tu napíšem HTTP adresu, na ktorú má ísť po stlačení, po odoslaní toho formu. Takže form máme. Teraz bude tam input a to bude text. Textový input, ktorý bude hovoriť zadajte polomer kružnice. Alebo dáme to takto. Dáme tam label. Takto label. Tuto dáme takto. Tomuto dáme ID číslo.
Toto bude label pre ňoho. Zadané číslo. Toto meno, to bude názov potom parametra, ktorý si vyťahneme v tom servlete z neho. Tuto si vyťahneme z tohoto requestu tento názov, zadané číslo. Dobre, čiže číslo máme zadané. Medzi nich dáme medzeru. Zaňho dáme ešte tlačítko a dám tam takisto medzeru. A tuto si dáme ešte tlačítko, ktoré nám odošle ten form, čiže input type je submit a nápis na ňom budeme mať vypočítať. IntelliJ IDEA nám poskytuje takúto vec, že ja si tu môžem pozrieť tú stránku v tzv. Preview. Pokiaľ nepoužívate ani jeden z týchto prehliadačov, ja napríklad používam prehliadač Brave, ale nie je to Chrome, tak nastavuje sa to tu Ctrl Alt S a teraz Tools, Web Browsers and Preview. A tuto je riadok s prehliadačom Chrome a tu treba dať cestu k spusteniu vami používaného toho prehliadača. To znamená, ja tam mám Brave, tak som dal Brave. Ak máte iný, môžete nechať Chrome, môžete nechať tieto defaultné. Ak máte iný, tak tu sa to nastavuje. Takže teraz dávam Cancel a viem si to tuto pozrieť. A keď na toto kliknem, tak mi to otvorí tú stránku a môžem si pozrieť, či som si ju navrhol dobre. Vypočul obvod kružnice obsahu kruhu, zadajte polomer kružnice. Teraz čokoľvek zadám, nič sa nestane teraz, pretože táto stránka ešte nemáme ju deploynutú na serveri. To znamená, on ešte nemá na čo reagovať. Ale stránka vyzerá v poriadku a ideme na tento samotný servlet. Takže v servlete, čo urobíme je, vyťahneme si ten writer a teraz vyťahneme si to zadané číslo. To znamená, on je v requeste a je to parameter. Parameter a jeho názov bol zadané číslo. Čiže toto si skopírujem a teraz zadané číslo. Toto tu znamená, že mi ho vyťahne z requestu a dá mi ho do stringu. Musím sa najprv prekonvertovať na double. Polomer. Čiže teraz máme polomer a môžeme počítať obsah a obvod. Obvod kružnice a obsah kruhu. Tak. Obvod. Zadefinujem si tu konštantu pi. Dobre, čiže obvod je 2 krát pi krát polomer. Tento zadaný polomer. Obsah je pi krát polomer krát polomer. Mohol by som to napísať ako polomer na druhu, ale toto je rýchlejší výpočet. Takže obsah je pi na druhu. Tak a teraz to ešte zobrazíme užívateľovi. Vypočítané tie hodnoty máme, ešte ich zobrazíme. Čiže do writera dáme formatovaný string. Dobre, takže teraz by to malo fungovať už, takže si zbuildujeme a nasadíme si to. Dobre, tento súbor si... máme jar. Takže ešte musím do pomka doplniť. Otázka je teraz, či to zvládne. Keby som to robil... Ja ten build môžem robiť aj... Tuto je také okno Maven, som ho mal raz otvorené dnes. A v tomto lifecycle ja si môžem vybrať to, čo vypisujem tu. To Maven Clean Package. Ten Maven tam už je, tuto je Clean, tuto je Package. Čiže ja keď si takto s pomocou Ctrl a ľavého kliku vyberiem fázy toho lifecyclu a môžem to potom s týmto spustiť. A teraz je otázka, či toto mi prejde. Neprejde. Toto je spôsobené tým, že ja tam to varko sa totiž builduje s nejakým defaultnou verziou toho pluginu. Keď dám príkazový riadok a dám tam Maven Clean Package, tak on mi počas toho buildovania vypisuje, čo robí. A tuto volá, tuto je clean, compiler, tuto je var 3.4.0 používa, ale tento, keď dám, tak ten používa verziu, uvidíme akú, a mne sa zdá, že menšiu. On má verziu 2.2. Keď toto dám vyhľadať teraz, takto verzia 2.2
je z roku 2010 či 12. 2012, čiže to je 13, skoro 14 rokov stará verzia. Takže na toto treba dávať pozor, keby vám niečo neišlo, tak treba pozrieť, čo sa tam deje, že pričom vznikla tá chyba. IDEA používa inú verziu toho pluginu, ako používa príkazový riadok. Vieme sa s tým samozrejme vysporiadať jednoducho, a to tak, že mu tú verziu tam zadáme. Toto je dopomka, potom treba pridať takéto niečo. Dobre, čiže teraz by to asi malo ísť aj cez toto. Ja ho dám reloadnúť ešte. Takto. Teraz by to už mohlo ísť aj cez toto tlačítko. Čiže zbuildované mám, výborne. Zbuildované mám, Varko sa mi vytvorilo a teraz v tomto adresári target by som ho mal mať. Dobre. Takže môžem ho ísť uploadnúť. Server asi nie je spustený. Server musím spustiť, čiže spúšťam si ten, ktorý mám z príkazového riadku. Toto tu je taký pripravený, neviem, či sa to dá nazvať skript. Mám tam cestu k nemu a len spustenie toho standalone. Čiže spúšťam. A teraz v deploymentoch, tuto už mám, tak ho dám preč a dám ho tam znova. Takže upload. A teraz tento dynamic var next finish. Deployment successful, dobre. Čiže mám ho tam. Teraz si pozriem, otvorím si to znova. Mám ten súbor data, ja si to dám sem, takto. Tento si dám sem do rohu. Takto, čiže teraz si otvorím tento data, zadajte polomer kružnice, dám napríklad 5, vypočítať a mal by zavolať ten náš servlet a mal by sa vypočítať ten obvod aj obsah kruhu. Toto bolo použitie dynamických dát, to znamená, my sme si v servlete spracovali dáta a vypísali sme nejaký výsledok po spracovaní. To deployovanie na server sa dá robiť viacerými spôsobmi. Keďže používame tú verziu Community Edition, tak tu nemám možnosť si v konfiguráciách nastaviť. Tuto si môžem nastaviť server v tej Ultimate Version Edition. Len tu ho nemám. Keby som si spustil teraz túto Ultimate Edition, a tu keby som chcel, tuto je predchádzajúci projekt, ktorý sme tu mali, to znamená, to je ten prvý servlet, ktorý sme deployovali, tak tu by som si vedel nastaviť v configurations, keď si pridám novú, tu ich mám oveľa viacej. Tak tu mám JBoss, tuto by som si vedel nadefinovať. A všetko sa to dá v podstate vyklikať. Dockerovsky si viem tuto, kontajner, ja si viem vytvoriť nový kontajner a môžem deployovať dovnútra do Dockeru. To si ukážeme v tej Community Edition, tam je to trošku komplikované, že tu sa to dá pekne myšou. Dobre, toto je k dynamickým dátam zobrazovaným servletom všetko, takže ďakujem za pozornosť a uvidíme sa v nasledujúcom videu. Ahojte.